školskom roku sme sa s ALF testami iba zoznamovali. Alfiádu som plánovala využiť ako výbornú motiváciu do budúceho školského roka, keď žiaci budú už tretiaci a budú mať predmet informatika. Alfiáda ich však natoľko nadchla a tak radi robili tie testy, že nakoniec skončili prví na Slovensku. Precvičovali, upevňovali si zábavnou formou učivo takmer zo všetkých predmetov druhého ročníka, pracovali individuálnym tempom a čo je najlepšie, pracovali ako jeden tím. Rada súťažím. Chcela som sa dobre umiestniť a získala som krásne 3. miesto. Ako trieda sme súťažili spolu, tak sa mi to veľmi páčilo, lebo sme spolu boli ako tím. Mne sa to najviac páčilo to, keď sme boli v tej počítačovej miestnosti. Prvýkrát som bol v počítačovej miestnosti a naučil som sa tam všetko možné. Alfiáda je super. Bola som prvýkrát v počítačovej miestnosti. Alfiáda bola super a tešíme sa na budúci rok. Zo slovenčiny som sa lepšie naučila doplňovať ička a z matematiky lepšie počítať príklady. Naučila som sa veľa vecí z matematiky a zo slovenčiny. Najviac sa mi páčila matematika a naučil som sa rôzne príklady počítať a hlavne zo slovenčiny úlohy. A naučil som sa aj ička lepšie počítať, teda doplňať. Najviac ma bavilo úlohy z futbalu. Ešte sa mi tam strašne páčila angličtina, také Pexeso. Na Alfiáde sa mi páčilo veľmi Pexeso. Najobľúbenejšia úloha tam bola Pexeso.